Čaute chlapci a dievčatá, vítajte v novom skvelom videu. Dneska bude volejbal 23 bojovať proti pillagerom a som zvedavý, či Viera. Si pripravený? No, God! Nie, ale musíš byť. Takže teraz bude level 1, som zvedavý, či Viera. Môžeš. To Viera. Si pripravený na posledný level? Nie? Som zvedavý, či vyhráš volejbal. Oh, no, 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 no.